A počul si, za nami idú ďalší potom chalani, takže keď ti poviem, daj sa... Ja som za tebou, stále som za tebou. A máme času, dobre? Až keď Ujo povie, že môžeme ísť, tak potom pôjdeme. Poď. Poď. Dobre, Maroš, dobre. Tu sa sústreď, šefe, tu sa sústreď. Krásne, Maroš. Krásne. Poďme s rozumom. Krásne. Krásne, bacha, schody, krásne. Druhé, poď a pusti to tam. Jo, ja som zase chytil. Dobre, Maroš, fest, je to za nami. Schody sú za nami. Trošku za bajk a púšťaj. Za bajk a púšťaj. Tak, dovol tým ručkom oddychnúť, dobre? Tak, za bajk a poďme. Poďme. Krásne. Krásne. Krásne, krásne, krásne. Krásne. Poď, Maroško, poď. Pumpni. Poďme. Čaute. Neobzeraj sa, šefe. Neobzeraj sa, sústreď sa mi na trať, dobre? Tak, nezabudni cez túto boulu, trošku sa odraz. Tak a poďme. Vydýchaj ruky a ideme. Dobre, žiaden no foot. Krásne. Poď. Sústreď. Cez, neboj. Cez, krásne. A nezabudni pučiť riť, šefko. Dobre, nezabudni pučiť riť. A pome, puč tu riť. Tak. Vládzeš? Super, si úžasný, Maroš. Tak, sústreď sa a poďme. Krásne. Tak, a poďme. Tak, aby nás nedobehli, dobre? Poď, super, ideš spodok? Krásne. Tak, a poď, sústreď a vyťahni to hore. Už to pomalinky ťahaj hore. Tak. A pracuj tým telom. Tak. A poďme. Tak a púšťaj. Už to púšťaj. Môžeme. Púšťaj. Krásne, Maroš. Krásne. Sústreď. Tak a vieš, kde sa máme vyhnúť, dobre? Tak, poďme. Až do konca. Sústreď. Poďme, trošku zaber. A tu na to je off-camber, takže riť, poriadne vypučuj tu riť. Dobre, vypučuj. Poďme, neskáč. Poďme. A ten posledný si skoč, dobre? Toto si skoč. Poďme. A pumpuj až do konca. Ak vládzeš, tak makaj. Poď, ešte není koniec. Makaj, ešte není koniec. Ešte. Stačí. Dobre.